tango sa dodnes teší veľkej popularite medzi mužmi aj ženami, mladými aj starými. Na tango totiž nie je nikdy neskoro. Pozerajte a kochajte sa. A pokojne sa aj objímte a kráčajte spolu v objatí, pretože to je tango. Rozhodli sme sa, že týchto všetkých ľudí, ktorí tancujú tango, spojíme spolu do tohto festivalu. Chceli sme, aby sem prišli, objali jeden druhého a vytvorili úžasnú energiu. Pre mňa je to relax, v podstate hobby, čiže ja v tom nehľadám nejaké hĺbšie vrstvy, ale tiež tým, že je to postavené celé na improvizácii a na komunikácii v tom páre, tak je to úplne ako keby oslobodenie sa. Veľakrát vám tá komunikácia vychádza, to znamená, že s tým človekom sa dobre komunikuje a takisto je to aj v tangu. Tí ľudia, ktorí sem chodia na festival, sú z viac ako možno 35 krajín, čiže naozaj z celého sveta. Je ich okolo 450. Máme tu 4 páry svetových majstrov, ktorí sú uznávaní, ktorí sú fantastickí. Tango je veľmi bohatá kultúra, ktorá neznamená len tanec. Je to veľmi stará, zaujímavá a pestrá hudba napríklad. Sú to historky, sú to životy ľudí. Je to v podstate život. Veľakrát nepotrebujem tancovať. Niekedy len tak sedím a počúvam tango a len si to vychutnávam, lebo mi to pripomína niečo pekné alebo niečo smutné. Samozrejme, je to o technike. Aj táto hra má množstvo pravidiel, ale v konečnom dôsledku je to o objatí sa s niekým, koho možno vidíte prvýkrát. A keď nájdete spoločnú komunikáciu, môžete spolu zdieľať intimitu. Možno sexuálnu energiu, ale takisto aj nie. Veľa ľudí začne chodiť na tango, aby si našli partnera, alebo sú sami. A možno nakoniec si aj niekoho nájdu, a možno aj nie. Ale to, čo určite nájdu, je komunita priateľov, kde spoznajú sami seba. Tango prišlo do Európy z Argentíny. Zrodilo sa na periférii, v kaviarniach, baroch, nevestincoch. Jeho otcom bol vraj smútok a matkou vášeň. Prisťahovalci, ktorí prišli do Argentíny vtedy za prácou, sa chceli nejak aj stretávať a žiť spoločensky, pretože rodiny nechali vtedy doma a boli sami. Približovali si tú svoju kultúru, tú svoju hudbu alebo tanec, ktorý si priniesli zo svojej krajiny. Boli to ľudia z rôznych kútov sveta a z toho vlastne vzniklo tango. Je to zmes rôznych všelijakých smerov a žánrov a je to vlastne tanec, ktorým ľudia chceli niečo zdieľať. A tým tancom je aj tango aj teraz. Keď mi zomrel v rodine jeden veľmi blízky človek, bol som tým hlboko zasiahnutý. Rozhodol som sa ísť na milongu, zatancovať si. Stretol som tam jednu Talianku, vôbec neviem jej meno. Zatancovali sme si spolu tango. Potom som odišiel a cítil som sa oveľa lepšie, pretože tá žena ma objala a jej pozitívna energia prešla na mňa. Je to tanec, pri ktorom človek musí najprv otvoriť sám seba, aby mohol komunikovať s tým partnerom. A naozaj, keď tancujete, keď sa učíte tango, tak vidíte v tých situáciách a v tom procese učenia sa veľké paralely so životom. Čiže človek o sebe sa veľmi veľa dozvie, keď sa učí tango. Je to skôr psychicky náročný tanec, ale zároveň veľmi krásny, lebo v ňom človek dokáže dokonca aj meditovať a naozaj nájsť svoje pravé ja. A potom sa s ním buď skamarátiť, alebo nie.